oblívají vlasy a hlavičku, ale mi zašaduj tu novú sukničku. Komu ja vajíčko darujem, toho ja úprimne milujem. Komu ja vajíčko dám, toho ja rada mám. Všetky dievky pozor dajte, oblievačov nepúšťajte. Korbáčiky pribiehajú a predlhé konce majú. Pre všetkých dobrých živáčov chystajte misu koláčov. Šibem, šibem, šibí, ryby, môj kobáčik nemá chyby. Ešte vodu, trošička, daj vajíčko z košička. Maľované vajíčko, to je pekný vlastek na líčko. A k tomu zdravia moc a veselú veľkú noc. Veselú veľkú noc!